Vítajte v Dabingovej akadémii Slučka. Na mieste plnom kreativity, zábavy a nových zážitkov. Do Slučky ma prihlásila maminka, pretože som veľmi rada čítala, milujem knižky. Základom je jazyková a artikulačná rozcvička. Ako malú mňa vždy bavilo herectvo a hlavne dubbing, tak som si to vždycky chcela vyskúšať. Ahojte, do Slučky už chodím skoro 2 roky a veľmi ma to baví. Našla som si nových kamarátov, nové kamarátky a veľmi často sa to aj smejeme. Učíme sa základom herectva. Ako používať svoje telo, hlas a emócie. Ja som sem začala chodiť kvôli tomu, že moja mama našla ako keby letný kurz. Tam som raz bola a ma to začalo veľmi baviť. Najprv som chodila na dramatický, no a tam bola taká pani, ktorá nás učila a ona o tomto dabingu vedela a poradila mi to, no tak sme išli na letný kurz najprv. Tam veľmi sa mi to páčilo, tak som tu chcela chodiť aj častejšie, tak mama našla tento kurz, ktorý je každú nedeľu, potom som sa posúvala až sem do týchto pokročilých nedeľu po obede. A po rozcvičke sa presúvame do nášho štúdia. O Slučke sa dozvedela mamina cez Facebook. A mamina si myslela najprv, že je to niečo, že kde budeme ako keby iba precvičovať herectvo. A keď som prišla prvýkrát na prvú hodinu, tak zistila, že je to naozaj profesionálne, že sa dabujeme so scénárom, rozprávky a dokumenty. Naši režiséri s vami nadabujú dokument, rozprávky, reklamy alebo trailery. Robia tu s nami rôzne hry a nielen, že tu dabujeme, ale robíme tu aj také aktivity a jazykolami. A na Slučke sa mi najviac páči to, že sú tu príjemní ľudia a nemusíme sa tu ničoho báť. Naše kurzy pomáhajú deťom lepšie čítať, sústrediť sa, učiť sa a komunikovať. A ako to vidia deti? Vďaka Slučke som sa viac zlepšila v čítaní a čítam aj s porozumením. Aj som sa zlepšila v tom dávať viac do tých postavičiek, ktoré sa tam hýbu, dávať emócie a podobné také všelijaké veci. A zlepšila som sa v slovenčine, že už mi nevychádzajú dvojky a výslovnosť. A posunula som sa na rebríček tých, čo najlepšie čítajú z triedy. Ako som začala dabovať, tak lepšie sa mi učí, lepšie sa mi pamätajú veci na testy, začala som dostávať lepšie známky. Slučka mi pomohla sa lepšie sústrediť pri čítaní rôznych textov a lepšie ich aj čítam. Tak teda vitajte v našej Dabingovej akadémii Slučka. Veríme, že sa bude páčiť aj vám. A mimochodom, prečo Slučka? Slučka je v dabingu 30-sekundový úsek vo filme, ktorý sa dabuje.